Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. V Ohride dnes začal dvojdňový summit v rámci regionálnej iniciatívy Otvorený Balkán, na ktorom sa zúčastňuje aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, premiéri Severného Macedónska a Albánska Dimitar Kovačevský a Edi Rama, ako aj predstavitelia Čiernej Hory a Bosny a Hercegoviny. Na tomto samite by sa mali podpísať 4 dohody o uznávaní diplomov, o spolupráci v oblasti obchodu a cestovného ruchu a o spolupráci v oblasti kultúry a daňových správ. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová uviedla, že Srbsko bude do konca tohto roku dovážať uhlie a elektrinu. Stabilizácia produkcie hnedého uhlia v Kolubare by mala nastať o rok a pol. Uviedla, že elektrohospodárstvo Srbska musí najprv investovať minimálne 150 miliónov eur, aby povrchové bane v budúcom roku produkovali dostatočné množstvo uhlia. Čo sa týka zásobovania plynom, ministerka uviedla, že Srbsko bude môcť počítať s plynom z Azerbajdžanu v momente, keď bude dokončená naša trasa plynovodu s Bulharskom, a to z Nišu do Dimitrovgradu, a malo by to byť až v septembri budúceho roka. Dovtedy bude Srbsko aj naďalej závislé od zmluvy, ktorú Srbiagaz podpíše s Gazpromom na 2,2 miliardy metrov kubických plynu ročne, pričom časť musí Srbsko spolu s Maďarskom obstarať na plnenie podzemných skladov. Minister financií Siniša Mali uviedol, že Srbsko získalo cenu Priekopník v oblasti zeleného financovania v kategórii krajín za rok 2021. Cenu udeľuje organizácia Climate Bond Initiative. Minister povedal, že toto ocenenie pre nás je veľmi dôležité, lebo zaraďuje našu krajinu medzi environmentálne zodpovedné krajiny sveta a poukazuje na to, že štát zodpovedne vedie svojich občanov na ceste pokroku. Finančné prostriedky na environmentálne projekty sa z roka na rok zvyšujú a týkajú sa najmä podpory projektov zameraných na čistejšiu vodu, čistejší vzduch a lepšiu kvalitu života. V súvislosti s 5. júnom, kedy sa zaznamenáva Svetový deň životného prostredia, udelené boli ceny tým najúspešnejším v programe s názvom Za čistejšie a zelenšie školy vo Vojvodine. Tohto roku bolo ocenených spolu 46 výchovno-vzdelávacích ustanovizní, a to z 27 obcí vo Vojvodine, a jedinou ocenenou školou zo staropazovskej obce je špeciálna základná škola Anton Skala. Program odštartoval ešte v roku 2009 s cieľom pozdvihnúť vedomie spoločnosti aj osobnej zodpovednosti, čo sa týka starostlivosti o životné prostredie. Ocenení získali možnosť realizovať jednodenný výlet do chránených oblastí vo Vojvodine, návštevu Sriemskych Karloviec a semináre pre učiteľov, ktoré organizuje Pokret Gorana Vojvodine. V spomienkovom rodnom dome hrdinu Janka Čmelíka je čoraz viac návštevníkov, no dvere sú otvorené len pre ohlásené návštevy a je potrebné, aby sa návštevníci vopred kontaktovali s turistickou organizáciou obce Stará Pazova. Tento dom navštívili aj gymnazisti zo Starej Pazovy a dozvedeli sa mnoho zaujímavostí o tom, aké sú tam exponáty, ako sa zbierali a ako sa o nich treba starať. Išlo o návštevu v rámci výberového predmetu metodológia vedeckého výskumu. Od začiatku roka toto múzeum navštívilo vyše 300 ľudí, čo je oveľa viac v porovnaní s minulým obdobím. Najčastejšie prichádzajú organizované školské skupiny, členovia rôznych združení, a to nie len zo Srbska, ale aj zo zahraničia, a obchádzka priestorov s výkladom sprievodcu trvá okolo 20 minút. Tradične sa začiatkom júna v Starej Pazove konal celovíkendový festival 3xD, teda súťažná prehliadka detských divadelných predstavení v slovenskom jazyku. Kvôli koronavírusu nastala nútená pauza, ktorá zapríčinila aj dočasnú zmenu termínov, a preto sa tohto roku bude festival 3xD konať začiatkom jesene. Avšak na divadelných predstaveniach treba pracovať už teraz, pred letnými prázdninami, aby do začiatku októbra bolo všetko pripravené. Kolega Materák a ja sme pred deti položili 3 predlohy, lebo najväčšie hľadíme byť demokratický a nie v tom zmysle, že sme my teraz v tom hlavní a oni sa môžu na deti, že sa budú len prispôsobovať nám. My jednoducho hľadíme to, že by to malo nejakú harmonickú spoluprácu a že by sa nám nestalo, že deti hrajú niečo, čo nechcú, čo im je neznáme, čo im je cudze, v ktorom sa dobre nenachádzajú, ale že by to bol text, ktorý je im blízky. Z tých troch predlohov, znamená, keď si deti to prečítali, vybrali si knihu Marie Kotvašovej-Jovnášovej Mať 15 je také ťažké.
Teraz verím, že im je to blízke aj skrze toho, že je to školská lektúra, aj skrze toho, že tematika taká, že je to veľmi blízko ich im ročiu, ich rokov, ktorí sa teraz nachádzajú, aj plus to, že väčšina hercov sa prakticky dievčatá. V stredu mierne ochladenie, teploty klesnú na 16 až maximálnych a príjemných 25 stupňov. Deň bude bez slnka, bude oblačno, ráno slabý dážď a ďalej počas dňa možné kratšie spršky. Slabý vietor zafúka prevažne z juhozápadu. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume sú uvedené mená Borislav a Robert, zajtra má meniny Medard. Dnešné správy končia, príjemný zvyšok dňa.